MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Pokračujeme v podujatí, ktoré sa pripojilo aj k nám v meste Považská Bystrica, ako práve teraz prebieha na celom Slovensku. A toto podujatie Slovensko spieva koledy organizujú regionálne noviny MI. Po pandemickej prestávke si môžeme opäť všetci spolu na celom Slovensku zaspievať tie najkrajšie vianočné koledy. Budeme radi, ak sa pripojíte aj vy s nami. A dnes Slovensko spieva koledy v Považskej Bystrici, zaspieva súbor Udičanka a detský folklórny súbor Konvôbka z Dohňan. A predvianočnú atmosféru vytvoríme teda spoločne. Kto má chuť a vie spievať, kľudne sa pripojte. No a obidve tieto telesa Udičanku aj detský folklórny súbor Konvôbka z Dohňan bude sprevádzať na akordeón pán Ferdinand Trško. Sme radi, že ste prišli medzi nás a že sa do spievania tých najkrajších vianočných piesní spolu s nami zapojíte. Tak nech sa páči, poďte bližšie k mikrofónom. Udičanka, detský folklórny súbor Konvôbka a hudobný sprievod pán Ferdinand Trško. Yeah.
TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.